to je riešenie, ktoré odburáva byrokraciu, zrýchľuje procesy a takisto optimalizuje náklady a hlavne zvyšuje spokojnosť ľudí, pretože majú prístup k informáciám, ktoré potrebujú a ktoré sú ich osobné 24 hodín denne. Na dennodennej báze sme tu mali zamestnancov, ktorí prichádzajú s žiadosťami o rôzne potvrdenie. Potrebovali sme naše procesy zjednodušiť a uľahčiť život v podstate aj nám, aj našim zamestnancom. Značne sa uľahčila komunikácia, čo sa týka môjho supervízora. Nemusia ma osobne kontaktovať, koľko majú z ostatných dovoleniek alebo náhradného voľna, koľko majú nadpracovania. Vlastne všetko si môžu z toho kioska vyčítať, čiže pre mňa je to veľmi veľká úspora času. Pri tej jednoduchosti používania tohto systému nebolo potrebné zaškolovať všetkých zamestnancov. To je také jednoduché, je to ako v bankomate. Riešenie cez personálne kiosky nám prinieslo zjednodušenie systému prístupu k informáciám pre našich zamestnancov. Reakcie od našich zamestnancov sú veľmi pozitívne a toto riešenie prináša inú dimenziu v manažovaní ľudských zdrojov. Oveľa lepšie sa tak riadi celý ten tím ľudí a je to oveľa prehľadnejšie, je to rovno v systéme pozretím na jednu obrazovku. Odstupom času to hodnotím veľmi pozitívne ako z vlastnej skúsenosti. Dá sa tam pozrieť aj výplatná páska, kto nemá tú možnosť doma, tak si môžeme pozrieť v robote, poprípade si ju aj vytlačiť a zobrať so sebou. Ľudia môžu lepšie komunikovať s ľudskými zdrojmi, môžu si tam dodávať svoje požiadavky, napríklad potrebujú nemocenské dávky vybaviť alebo dokumenty, ktoré potrebujú. Proste je to robené pre ľudí a nám to ako riadiacim pracovníkom veľmi zľahčilo